ste nás pred Pána Boha poslali a Pán Boh nás touto svadobnou ríšou posiela k vám. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Hoď do domu, Boh do domu. Vítajte a poďte ďalej. Muzikanti, musia prišli zo Sobáša. Hrajte. Thank you.
nesie pozdravenia od našej mladej nevesty. Ona mi na starost dala, aby som ja toto s mojimi kamarátkami vykonala a tento kredit vám odovzdala. Odovzdávam vám ho na znak jej usilovnosti a skromnosti. Čo sa ona po poli nachodila, pokým naň lásky nazvierala, dobrý nás obliedala, aby som vám ho ja toto odovzdala. Taká je naša nevestička, usilovná ako včelička. Tento chlebík darovaný, ružičkami cifrovaný, príjmite vďačne, ako vám ho ona dáva srdečne. Ďakujem za tento dar Boží, nie je darom každodenný. Pozrite sa, pozri, ty mladá nevesta, už sme ti doniesli.